Poďme si ukázať, ako pridať bankové účty do Everyfin Merchant aplikácie. Nachádzame sa v procese registrácie. V jeho prvom kroku vás aplikácia Everyfin Merchant požiada o pripojenie bankového účtu, na ktorý chcete dostávať platby od vašich zákazníkov. K tomu budete potrebovať prihlasovacie údaje do internet bankingu vašej banky. V tomto kroku vás chceme ubezpečiť, že prihlasovacie údaje neuchovávame. Tie vidíte iba vy. Nakoľko sme platobná inštitúcia s licenciou v 30 európskych krajinách, vedzte, že ste v maximálnom bezpečí. Jedným klikom si vyberiete vašu banku, ktorú chcete používať na prijímanie platieb v Merchant aplikácii. Bezpečne vás presmerujeme do banky. Na prepojenie Everyfinu s účtom potrebujeme prihlasovacie údaje. V prípade Prima banky to bude vaše užívateľské meno a heslo, ktoré používate v internet bankingu. Po stlačení pokračovať nás banka vyzve na zadanie kódu poslaného cez SMS. Otvoríme notifikáciu s SMS kódom. Ten následne skopírujeme, vrátime sa späť do pôvodného procesu v banke a kód vložíme do poľa. Potom, ako stlačíme pokračovať, budeme automaticky presmerovaní späť do Everyfin Merchant aplikácie. Podľa našich bankových údajov aplikácia mohla predvyplniť základné informácie. Ak by sa nedodovali, zmeníme ich a následne stlačíme pokračovať. V prípade, ak by sme mali v jednej banke vedených viacero účtov, v tomto kroku by sme vybrali ten, ktorý chceme používať ako predvolaný. V našom prípade máme pripojený účet len jeden. Vyberieme ho a opäť môžeme pokračovať. A máme hotovo. Úspešne sme pridali bankový účet a môžeme začať naplno používať Merchant aplikáciu. Dúfame, že vám video pomohlo. Pozrite si aj naše ďalšie videá, ktoré vám pomôžu dostať maximum z Everyfin Merchant aplikácie. A ja už idem pokračovať s vyplnením produktového katalógu.